tradičnej divadelnej hre sú jasne určené roly. Herci ponúkajú obsah a diváci ho sledujú. Čo sa však stane, ak sa ich úlohy premiešajú a do protagonistov sa prevtelí publikum, ukázalo predstavenie Extrémisti. Vzniklo vďaka projektu Mesta kultúry. Hybridné dokudivadlo pre tínedžerov sa premiérovo predstavilo v piatok 4. apríla. Hra je novým pokračovaním úspešného projektu, ktorý vznikol v Meste kultúry 2019 v Banskej Štiavnici. Dnešné predstavenie, ktoré sa volá Extrémisti, hrdinovia, ktorí stratili strach 2, vzniklo pre Mesto kultúry Humenné a je to nový diel atraktívneho divadla, pretože je hrané predovšetkým samotnými divákmi. A tými divákmi sú študenti, pretože je to predstavenie robené vyslovene pre školskú triedu, pre prirodzené prostredie študentov. V spolupráci s profesionálnymi aj amatérskymi hercami sa do deja zapojili študenti gymnázia armádneho generála Ludvíka Svobodu. To predstavenie reflektuje reálne situácie zo skutočného života, kde ukazujeme hrdinov alebo antihrdinov alebo rozporúplné osobnosti, ktoré urobili niečo extrémne dobré, extrémne zlé alebo niečo medzi tým. Celú hru tvorí 5 dramatických situácií zo súčasnosti, ktoré vznikli na základe skutočných príbehov a udalostí. Osobná odvaha a splnený sen sa stali námetom prvej časti hry pod názvom Prirástla som k horám. Príbeh predstavila jeho samotná autorka Dominika Bodorová. Spracovávame divadelným spôsobom príbeh Grety Thunberg, takže ho zasadzujeme do Polonín a riešime tému kamionov versus cyklistov. Potom tu máme veľmi silný príbeh fanúšikov Ultras, bývalého fanúšika Ultras, ktorý keď mal 16 sa bil ako chuligán a vlastne prešiel obrovským prerodom a dnes nám vlastne veľmi fandí a je úplne ako kdesi inde od nenávisti prešiel k nejakej láske a tolerancii k ľuďom. Volá sa Matej Rarach Jurášek. Potom je tu spracovaný príbeh v rámci online extrémizmu Julia Ebner, ktorá je Rakúšanka roka, ktorá sa infiltrovala k rôznym džihadistom, hackerom, k tradičným ženám a vlastne bojuje a radí vládam proti ako keby online extrémizmu. A potom tu spracovávame aj príbeh mladej Rusky, 17-ročnej Olgy Misikovej, ktorá pred ťažkoodencami na Červenom námestí v Moskve čítala ústavu ako svoje právo na zhromažďovanie a protestovanie versus vlastne príbeh 20-ročného Serhija Nigojana, ukrajinského bojovníka za slobodu na Ukrajine. Hra začala vznikať v decembri minulého roka. Na workshopoch pod vedením režisérky Jany Mikitkovej študenti vyberali príbehy atraktívnych hrdinov aj antihrdinov, prinášali vlastných a rozohrávali prvotné situácie. Ich inšpirácie a nápady sa dostali aj do finálneho scenára. Toto divadlo má za cieľ aktivizovať študentov, počas predstavenia hlasujú, počas predstavenia sa presúvajú, kto je pre nich hrdina, extrémista, antihrdina, takže nemajú sa kam schovať do tmy divadelného hľadiska a veľmi ako keby oceňujú tú formu a v podstate prekonajú prvotný stres a idú s nami. Ja ako tzv. Big Brother ich vediem. Oni ma nevidia, ja ich vidím, oni ma počujú a vlastne je to celé vymyslené tak, že to dokážu pomocou scenárov sami zahrať jednotlivé postavy. Samozrejme ťažisko je na profesionálnych hercoch, ale to, čo nie je ovplyvnené vopred, je ich hlasovanie. Či sa pridajú na jednu stranu, na druhú stranu alebo zostanú v strede. Predstavenie je určené pre mládež od 15 rokov. Vzhľadom na jeho spracovanie vyhovuje pre jednu školskú triedu. Ideálny počet účastníkov je do 40. Po premiére v gymnáziu armádneho generála Ludvíka Svobodu sa predstaví aj na ďalších stredných školách v Humennom. Reprízy sú naplánované na jún. Aj v nich si budú mladí ľudia pripomínať základnú myšlienku predstavenia. Nikdy nevieš, kto sedí vedľa teba. Možno skutočný hrdina, možno obyčajný slušný človek, možno zbabelec. Najdôležitejšia je odpoveď, na ktorú stranu sa postavíš, ako odpovieš sám sebe tvárou v tvár situácii, ktorá nastala.